Čaute všetci, moje meno je Savalien a ja vás vítam pri ďalšom videu z hry Farming Simulator 25 na našej americkej farme. Ja som tu od minula trošičku hral za kamerou, narobil som riadky z tejto trávy, vrátil som riadkovač. Rozmýšľal som aj nad tým, že či neporiadkovať túto slamu, ale už sa mi fakt nechcelo s týmto babrať. A požičal som si tento Krone balíkovač, počkaj, asi zmením pohľad, lebo ma nebaví ten druhý, nie že ma nebaví, príde mi to divné. Ináč pridali už nejaké mody na modhub, máme tu nejakú rezačku, tieto dve upravené traktory, cisternu tam pridali, dokonca dve, ak tak pozerám, a dosť lacné, sice majú menšiu kapacitu, ale ako na začiatok, ako podľa mňa super. Pridali tam tieto disky a tak ďalej. Ja viem, vy ste mi posielali viacerí, že už na FS25 modhub alebo na King Mods sú nejaké módy do 25-ky. Ale väčšinou ide o módy, ktoré sú jakoby len preskinované a poupravené stroje vlastne z hry. Keďže Giants Editor ešte 10-ka nie je tak dostupný. Vlastne, jak Anti vravel, má ho možno že 5 ľudí, možno že 10. A tým pádom sme na počet modov trošku tak obmedzení momentálne. Ale už tam vychádzajú nejaké prvé mody, ktoré prechádzajú cez Giants a sú super. Napríklad to, že ja keď teraz pojem s balíkovačom, ja stále držím plyn na doraz. A keď bude ten balíkovač, než dúfam, že som tam dvihol, áno, dvihol som veľkosť na 180. Keď bude ten balíkovač skoro plný, malo by mi to obmedziť rýchlosť a následne by ma to malo aj zastaviť, keď ten balíkovač bude plný, na to, aby som ten balík vyšupol a aby som ja nezabudol, keďže viete, že ja toto zabudám. A pre mňa je tento mod veľmi dobrý. Veľmi užitočný a potreboval som ho už dávno. Prečo prišiel až teraz? Pozrieť, jak bude fungovať. No, teraz by mi to malo akože obmedziť rýchlosť a zatiaľ... Aha, obmedzuje pri 90%. A zastavilo ma to. Áno, ja teraz držím plyn, vidíte, že traktor je v otáčkach a nič. Vyšupol som balík a teraz mi to povolilo zase. Super, tento mod som potreboval. Prosím vás, prečo toto už niekto nespravil do 22-ky? Ja neviem, či tam neboli také možnosti, alebo to proste niekoho napadlo až teraz. Ale je to úžasné, ja nad týmto modom žasnem doslova. A som rád, že takýto modík tu došiel. No ináč, ja som si od minule ešte kúpil vlastne vidly a paleťák na ten Sennebogen, na ten teleskop, ktorý tam máme nový. No, nový jazdený, ale nový, hej. Z bazošu, ale môže byť. A upratal som nejaké tie palety, čo som tam mal rozhodené po farme. Tie vidly na balíky som si doniesol, lebo však budeme potrebovať upratať tie balíky, čo budú teraz. Ja neviem, koľko ich tu bude, pár ich tu bude. A asi nebudem ani riešiť nejakú vlečku na balíky, keď by možno fakt trebalo nejakú lacnú vlečku zobrať kvôli tomu, že ja budem potrebovať potom aj tie palety spredať. Ale možno by som to zatiaľ nechal tak a riešil by som to až vlastne nám bude trebalo ísť spredať tie palety. To ešte nejaký kúsok trávy, ja to chcem pozbierať všetko, aby mi nikdy nič neostávalo. Tak, šupa. No a hral som sa znovu s nastaveniami grafiky. Tak som to skúšal, išlo to bez toho blikania. Ale tá grafika nebola taká ostrá. A tak som sa s ňou zase hral. Grafika bola super ostrá, ale boli tam čierne prebliky. Vrajem si, niečo nie je v poriadku. A
potom som sa zase hral a zatiaľ to vyzerá, že je to aj celkom ostré, aj to zatiaľ nebliká. Tak snáď som trafil teraz také nastavenia, ktoré budú dobré. S hrou to momentálne je tak, že má dosť blbú optimalizáciu. Najviac, čo som si všimol, tak ľuďom s NVIDIA-ou, ktorí majú NVIDIA grafickú kartu, tak im pomáha to, že vám NVIDIA cez ovládač sama nastaví grafiku. To dosť ľuďom pomohlo, čo som videl, aj keď niektorí si to upravovali, lebo práve tam mali potom tie čierne prebliky a podobné hovadiny. Riešilo sa to na partnerskom Discorde a je naplánovaná aktualizácia, ale nevedia kedy. Majú nahlásených strašne veľa chýb, ktoré hráči ponachádzali a pracujú na tom, ale kedy to bude, ak sa vraví u nás na východe, ani svatý nezná. Ďalší mod, ktorý som si sem pridal, tak je ten, mohli ste si na začiatku všimnúť, že napravo hore mi tam vyskočilo, že ktoré stroje sú momentálne v akcii. Ja aj tak to budem pozerať, lebo ne všetky stroje ešte poznám tu na podľa názvov, ale dal som si to tam, že aspoň keď mi tam vyskočí napríklad, že John Deere 7R je v akcii, tak budem vedieť, že v akcii mám 7R a pletí sa mi tam pozrieť, že za akú cenu. Ďalší mod, ktorý som si tu dal, je vyloženie nedokončeného balíka. Tak teraz nemal som ho plný a vidíte, že vyhodí mi to 7571 presne litrov, proste ani to nijak nezaokrúhľuje, ani nič, proste koľko máte v tom balíkovači, tak vám to z neho vyhodí von. Čož je podľa mňa zase super mod, práve kvôli tomu, že jak teraz mám napríklad požičaný ten balíkovač a chcem ho vrátiť, tak bolo by mi ľúto tam nechať tých napríklad 7000 litrov, aj keď dobre, teraz by som šiel sem, dokončilo by to slamou a tuším, že by stále bol ten balík z sena, lebo tam bolo už akože nad polovicu. Ale človek nikdy nevie a ja nerad prichádzam takto o balíky a niekedy je lepšie si to vyprázdniť. Čiže za mňa ďalší super modík, tam niečo teraz preblikávalo, ale nebolo to čierne, bolo to niečo divné. No, čiže občas sa nájdu takéto vizuálne bugy, no. Takže neviem akože koľko tých balíkov tu narobím, či čo tam mám balíkovať všetko, či nie všetko. Lebo na momentálne tie balíky slamy netreba. A tu na... Ono tam ukazuje toho asistenta na 5 metrov, ale ja vôbec neviem, aký široký je ten adapter, čo sme mali. Tak. Tak, počkať. Nebudem to zbierať do úplne posledného akože stebla. Ešte rozmýšľam, že jak by bol predaj tej slamy. Musíme pozrieť, ako má cenu slama, či sa to neoplatí predať. No a vidíš, mohol som pozrieť teoreticky, aký, ale to je jedno, však ono mi tam automatického zamestnanca nezapne. Tak či tak to musím proste zbalíkovať ja. Ale...
Je zaujímavé, že tam aspoň navrhlo tú AI trasu, že keby som chcel GPS-ku, no. No toto bude teraz taká trošku hovadina, že ono mi to obmedzilo rýchlosť. A ja kým sa dostanem na ďalší riadok, tam mám tú rýchlosť obmedzenú, ale... Zase nie je to neviem aké pomalé. Čiže dá sa to zvládnuť. Tam tieto dve riadky dosť blízko seba. Tak snáď potom ten balík nebude prekážať. No a ja tie balíky, ja som... Kúpnem tu na do nejakej 100 doly. Vidíte, a nepridal som si sem ešte antiho módy, lebo anti už nám samozrejme upravuje prvé veci, ktoré sú skriptované a tak ďalej a vie to nejak nastaviť bez toho, aby potreboval ten Giants desinu. Alebo prípadne veci, ktoré sa dajú v XML-kách ponastahovať. A Anti už upravil ten veterný mlyn na to, že dáva rýchlejšie vodu a hlavne sa darmo. Aby som nemusel stále chodiť do potoka jak debil. Ja to mám takto povedať. Dobre, 60% to by mi nemalo ešte výslu na vyriadku. Lebo tak príjemnejšie sa otáča, keď tam máš nejakých 16 km za hodinu a keď ideš nejakých 8, no. V podstate polovica. Ale nie je také hrozné to balíkovanie. Čakal som, že to bude horšie. Ono strašne veľa pomáha ten mod. Fakt. Lebo ja keby mám za každým balíkom manuálne zastavovať, ja pri každom jednom by som pri sám Bohu zabudol. Pri každom by som musel cúvnuť. A o dosť by ma to spomalilo. A takto proste len šoferujem, držím nohu na plyne a idem si. A chill, neriešim proste žiadne hovadiny. Môžem tu na rozprávať vám kadečo. Keď sme už pri tom kadečo. 13. minúta videa. Som zvedavý, koľko ste to dopozerali. Napíšte do komentára. Slamený balík. Ak to dopozerá potom do konca, tak dám ešte jedno hesielko, neviem, pokiaľ ste to dokúkali. A nepoviem, kedy pred koncom to dám. Budete si to musieť celé prejsť. No ináč, keď ste dopozerali až sem. Ja dúfam, že máte odber. Lebo ja som si pozeral štatistiky. A mne to ukazuje, že nejakých 50% ľudí, ktorí ma sledujú, nemá odber. Akože, halo, to prečo? Prečo tam nešupnete ten odber? Vás to nič nestojí, mne to pomôže, mne to spraví radosť, všetci budeme šťastní. No ináč teraz som si všimol na vedľajšej obrazovke, že ja keby tam ten obraz toho farmingu na zázname trošičku preblikával, čož mne sa na obrazovke nedeje. Takže to idem rýchlo skontrolovať a dúfam, že to tak nie je, lebo keď tak bude polka videa na prd. Oh, ty kokso, tak mi odľahlo teraz, no ja bol som to skontrolovať, samozrejme, prešiel som si to celé, nikde nič nebliká. A možno len to OBS-ko tak nejak divne ukazuje to, jak to rýchlo zaznamenáva, alebo ja neviem. Ale ty vole, tak ma to vystrašilo, normálne si vravím do ryti polka videa na zahodenie, alebo v hroznej kvalite.
by som to musel nejak akože zachrániť, by som to asi moc nezachránil, nie že by spravím timelapse. Ale to by bolo na škodu všetko, čo som k tomu povedal. No ťažko zachrániť tak nejaký záznam, keď sa vám niečo stane, ale našťastie akože teraz to bolo v pohode. Aj keď stále vidím na tom, na tej vedľajšej obrazovke, aký by to tak poblikávalo, ty koksak ledka. Ale je to v pohode, čiže good, good. Tak nakoniec som pobolikoval teda všetku slamu. Ani to nebolelo. Fakt ten mod na automatické zastavenie balikovača dosť pomáha, lebo ani mňa to balikovanie potom tak nebolí zvyčajne. Ešte vezmem tu nejakú slamu. Ešte tu vezmem niečo. Šup. No, ukáž mi, prosím ťa, cenu za slamu. To by niekde dole, nie? Tu by to malo byť. Tak, slama 150, ty vole. To sa mi neoplatí predávať. Počkaj, tu na toto môžem vrátiť, kde to je. Jaj, furt zabudám, že to musím ísť sem. Vozidla. A je to Krone Varipek. Vrátiť. Ináč akú cenu má napríklad ten John Deere starý. 15 000, to sa mi neoplatí predávať. Jedna vec ma ale zaujíma. Či je potrebné lúku vlastne zvalcovať po tom, čo ju pokosím. Jak to bolo v 22. Sklízeno. Keď si to prepnem tu. Sklízeno. Pohnojeno. Nesvieti tam valcované. Ja by som to skúsil len takto, že čo s tým spraví, lebo to nerobí s tým, že vôbec nič. Ok, tak to zložíme. Tu mi daj Sennebogeny. Než sa ten traktor poskladá, tak aspoň idem toto upratať. Dokážem zobrať dve balíky naraz. Sú to síce veľké, ale sú to balíky sena, akože sú ľahšie. Nie je to tráva, nie je to siláž. Počkaj, nie. Aj tak mám pocit, že jasné, jeden je vyššie, jeden je nižšie. No. Pali teraz musí krútiť hlavou, jak to zberám. Keby ich skúsim dať, že takto. Tak neviem, jak ďalší položím na nich. Vedel by som ich vedľa takto vykotiť a položiť na nich, ale príde mi, že to bude lepšie, lebo sa nebudú šmýkať. Aj keď teoreticky nemali by aj tak, no ale.
Tak, šup. Teraz volím taktiku, že ich naberiem obe v jednej výške. Aj tak bude jeden vyššie, jeden nižšie, že? Tak. Aj na čo rozmýšľam, či potom chovať tie ovce alebo kozy, lebo som pozeral, že tie kozy sú akože dosť... Oni robia len mlieko, ale to kozy mlieko je dosť drahé. Tiež im stačí len seno. Ja už som mal problém tam sa vôjsť hore, hej, aby ste si nemysleli, že som to tak divne vykladal, lebo som chcel. Koľko tu mám tých balíkov? Raz, dva, tri, štyri, päť, keď dobre vidím. Fakt, päť, a jeden z toho je ten nedokončený. A to už asi vezmem takto normálne, že jeden s druhým. A naháďam to tam na kopu, lebo... Čo s tým? Momentálne to nevyužijem. Pod ovce vlastne mi nejde nič, ani pod tie kozy tam proste len. Ak dáte im seno vybavené, a keď máte tú malú pastvinu, tak vodu. Tak a spredu bude ten balík trávy aj tak dostupný, čiže super. Tak. Krása. No, príde mi, že práca s balíkmi je v tej 25-ke lepšia. Už to nejak upravili celkovo to správanie tých balíkov a tie vidly, ak sa zachytávajú a tak ďalej, že mi to príde fakt, že lepšie. Lebo takéto je také jednoduchšie, plynulejšie. Dokonca aj Pali písal, že príde mu, že práca s drevom je lepšia a jednoduchšia, že to drevo sa lepšie zachytáva a tak ďalej. Že možno fakt si dali niečo záležať aj na tomto. Tieto balíky len hodím vedľa. Ne. No dobre, viac ju asi nepotlačím. No ešte som tento vytiahol, super. Tak, ideme naspäť. Ja som aj dosť ďaleko mal od seba. Fakt, nejaký iný som tu nezabudol. Ty vole, chytím tu ešte ten druhý balík. Zase tak som to chytil akože na prd, ale vyskúšam, he? Chytím. A páči sa mi to, jak to nadskakuje, keď idete po tých koľajoch, čo som vtedy narobil s traktorom. Že predsa len to má nejakú ako odozvu.
to som takto chcel, ten balík tam. A vlastne aj ten Cenobogen tu môžem nechať teraz. Že? Tak. No. Tým pádom. Ty poď teba odložím. Musím nájsť nejaké nové miesto na toto. Na toto čudo. Lebo tu mi to nikam nevojde, tu by som to teoreticky vedel zacúvať. Tak bokom. Aj tak potrebujem vlastne kultivátor odtiaľ. Je, máme tam prvú debničku medu. Krása. A ináč pozeral som už nejaké videá, akože dajú sa parádne veci robiť v tom stavebnom režime, kde vlastne vy dodávate tie suroviny a pomaly budujete niečo. A vyzerá to super a tak ďalej, len jedna vec ma na tom odrádza a to, že treba strašne veľa tam ťažiť drevo a pracovať s drevom a kadejaké tie kamene vyrábať, tehly, cement či aké veci, proste je to strašne veľa. Ono sa to nedá stihnúť naraz, ako jasné, keď niekto sedí za tým, za múťakom a sú partia, ktorá idú presne po tom, že ideme riešiť tieto stavby. Tak akože asi super. Vidíš, tu si dáš tento zrub. Hej. Ale ono to, tam ti píše, že je to stavebnica, čiže ty si ho dáš a musíš tam dodať suroviny, všetko to musíš postaviť. Ono tu nepíše, že jaké, ale dáš 1000 eur, jasné, za stavebnicu. Aj za tie garáže. Ale ty to musíš všetko poskladať. Toto je čo, to je silo? Nie, to je farmársky dom. Vyzerá tak silo. Čiže takto, no. Dobre, odtiaľ teraz asi nepotrebujem nič. Jedine, že by som pozrel. Ináč, neviete, kone sa tu oplatia? Už sú zárobkové, alebo furt sú na prd. Prasata, nič. To na to treba veľa veci. Ovce. Ovčí chlev. A tam idú dať normálne aj kozy. No to tam nepíše, že ovčí a kozy, ale je to spolu. Môžem sa pozrieť ja, že do obchodníka so zvieratami, že koľko napríklad vlastne kozy, koľko stojí kôň? 500. Tak teoreticky by mal byť zárobkový, keď ho kúpiš za 500 a predáš ho potom napríklad za 12-13 tisíc, možno aj viac, neviem. A je tam ten, ale nie, to ešte nemáme. Keby už bol ten mod Horse Helper, tak jasné, ale ináč. No, ešte na prd. Voda v skleníku ešte je. Ja by som asi išiel hodiť šlofíka. Serus, dedo. Dáme normálne do 9.30. Tak. No, máme pobalikované. Balíky máme popratané. Tie polia, no ja ich mám prichystané, ja viem, čo tam chcem sadiť. Mám aj sadzačku kúpenú. Čiže všetko tip top. No, teraz tam naskočil, vidíte hore, že čo je všetko na akcie. McDon, Kuhn nejaký a Brandner, no vôbec neviem, čo akurát ten McDon, neviem, čo je. Aj tak to je len proste lišta, no. Ale Brandnerka, ty vole, za 22 tisíc a juj. Bez rozšírenia by som ju dal, má 30 tisíc litrov aj tak. A farba Brandner, ty vole, tá je pekná. V predchádzajúcom farmingu mali len tú červenú, oranžovú, zelenú a čiernu. Tuto zelenú Brandnerku ešte nemali, ona vyzerá super.
Viete čo, ja to kúpim. Lebo tá malá vlečka, čo máme, akože je na dve veci. Ale ty vole, kosy. Podľa mňa by sa nám akože zišli. Podľa mňa by sa nám zišli tie kosy. Nech nežerem. Skleníky majú ešte. Máme prosinec. A my sa pozerali, že únoru až tuším sú najlepšie ceny na tie naše plodiny. Čo to je nejaká zakázka na stromy, to by som asi moc ja nedal. 19 kusov. Ceny. Máme napríklad zeli jasné únor. A už to ide pekne hore. Tak ideme ešte šupnúť šlofika. A uvidíme, čo bude na zľavu. Tuto ale na dnes pomaly ukončíme. A esielko pre tých, čo si dokúkali až sem, je kvalitný spánok. Tak som zvedavý, koľko ste dokúkali. Dúfam, že fakt máte odber. No a čo tam teraz naskočí? Ja už by som to asi pozrel v obchode, ale... Nič? Nenaskočilo, ale je tam balík. Na hranaté, ale je tam ten Messi. Fend Messi Ferguson. What's going on? Dobre. Dajme tomu, že to je Fend Messi Ferguson. Máme tu Volvo, no tako. Treba nám to a máme tu garantku. Od Kote. To nám tiež netreba. A leden. Skleníky jak. Vodu majú. Ešte hodím jeden spánok. Už to máme za sebou. Na budúce pôjdeme rovno riešiť predaj tých vecí. Ja to za kamerou skúsim všetko naložiť nejak na tú vlečku. Možno ešte teraz požičame nejakú. Skúsim to za kamerou všetko naložiť a dúfam, že to nejak úspešne donesiem do obchodu. Je John Deere lišta obrovská, 15 metrová, super, kombajn, kde kúpim. Krone Big Pack. Takže, to je aj s tou, s Bale Collectom, ok, aké to chcem bez. A s Motuzom, tak 104 tisíc, ale to furt je veľa. To furt je veľa. Za prvé toľko nemáme. A za druhé je to veľa, je to furt hranatý, no. A aké tu sú ešte, sú tu podvalníky. A nič ma asi nevidie lacnejšie, nie? Farmtech, koľko by stala privez na balíky, 30 tisíc. To fakt najlacnejšie ma vidie tento podvalník požičať. Čo je rozšírenie, aj takto. Pronájem, OK. Tak to aspoň budeme mať na budúce nachystané. Ja preto skočím do obchodu, no a na budúce to budeme riešiť. Tak, toto tu môžem vlastne nechať. Dobre, každopádne by som vám chcel poďakovať za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre, odbery a podporu skrz členstva a donaty. Veľmi si to vážim a som rád, že ma sledujete. Budem sa na vás tešiť pri ďalších videách, prípadne pri streamikoch. Užívajte si víkendík a čaute.